Auto nebudem môcť dať do garáže. Kašli na to, Bešír ho tam ráno dá. Výborne som sa zabavila, bol si super. Aj ty, Zlatko, aj ty si bola úžasná. Poďme aj budúci týždeň, prosím. O týždeň pôjdeme na fantastické miesto. Odpadneš. Celý Istanbul budeš mať ako na dlani. Nie je to také divoké, ale hrá tam dobrá hudba. Netancuje sa tam, ale zabavíš sa. Keď je človek s tebou, zabaví sa úplne všade. Ukážem ti celé mesto.